Mám poníka. A presne takto som začala video 11.6. minulý rok, kedy som vám oznámila, že mám poníka. A keďže nevieme, kedy má Fatima reálne narodeniny, tak som sa rozhodla, že s dňom jej príchodu na našu farmu a tohoto jedinečného životného osudového spojenia budeme oslavovať rovno aj jej narodeniny. A keďže ju veľmi ľúbim ju ako koňa, aj keď je to iba taký polovičný kôň, tak som sa rozhodla, že jej spravím tortu, kúpim darčeky, urobím oslavu s ľuďmi, s Promkom, s ostatnými koňmi, teda Promko mal tiež národky. Takže si pozrite dnešné video a načerpajte z neho dobrú náladu. Fati som bola kúpiť darčeky. To není možné. Fati som bola kúpiť darčeky, takže vám ukážem, že čo dostane tá pipina jedna. Toto je namiesto bomboniery a je to ovocná zmes, pochuťky pre kone. Hlavne ma dostal ten obal, to je milé. Potom som jej kúpila nové žbílko, pretože má iba také iné a s ním sa mi dobre nenarába moc, takže som jej vzala takéto. Dáme dole cenovku, nech nevie, koľko to stálo. Ďalej som jej zobrala, keďže sa nerada kúpe, takúto špongiu s česatkom, čiže ja tú špongiu navlhčím a budem ju s tým umývať. A celkovo som jej zobrala ešte takúto tašku. A ešte podsedlovku jej idem zajtra zobrať. Keďže všetci viete, že som crazy, tak robím aj konskú tortu. A mám sviečky, mám takúto výzdobu Happy Birthday s konskou tematikou. Mám čiapky, ktoré dáme koňom za pomocí sponiek a ešte som zobrala pre nás, lebo budeme mať aj my občas svene. A ja odozdávam slovo späť do štúdia. Tuším, že takto hovoria v telke, že? Som zvedavá, ako tento recept dopadne, pretože konskú tortu som v živote nerobila, ale čo viem, tak potrebujem na to ovesné vločky. Zobrala som dva druhy. Banány, mrkvu, jablká a na ozdobu som vzala jahody a čučoriedky. Ja to spravím tak, že zarobím základ, to vyklopím a ozdobím to potom. Takže ako prvé si dám teda banán. Banán mám spravený na takú kašičku a idem pridať ovesné vločky. Ide o to, aby konkrétne tento môj prípad držal tú formu. No, teraz to vyzerá fajne. Vyslom to teda papierom na pečenie. Takto vyzerá moje vnútro. Čo mi tu pribudla ingrediencia? Haló, dole. Dobre, idem nastrhať jablčka. Teraz dám toto jablčko takto krásne dovnútra. Teraz dáme mrkvičku. A idem spraviť ešte spodnú vrstvu a to bude zase banán s ovesnými vločkami. To bolo náročné. Tak to vyzerá zatiaľ. Dám ju teraz do chladničky na chvíľku stuhnúť a potom sa môžeme pustiť do zdobenia, na ktoré sa veľmi teším, pretože zdobenie jedál ma úplne že najviac baví zo všetkého, čo sa týka v kuchyni. Okamih pravdy. Nice. Tadá! Rozmixovala som si zvyšok mrkvy. Iba z boku to celé dám a zhora to ozdobím jahôdkami. Takto na roštek. Tu máme teda výslednú tortu, nechala som sa troška uniesť a prestala som točiť, takže máme túto pomixovanú mrkvu so zvyškom jablkovej šťavy, dole som nakrájala na pol kolečka mrkvu a hore som dala jahody, čučoriedky, mrkvové hobliny a mrkvovú vňať. A torta vyzerá tak, že by ju mohol jesť aj človek, takže som pyšná na tento výsledok.
a uvidíme, že ako sa bude tváriť Faťa a Promko. Tak to je happy birthday. Tu je každý, to je Fatka, to je Promko a to je Kapko. A tu máme takto darčeky, tortička a urobíme spoločnú fotku takto. Toto sú všetci gratulanti. Bože. Pán Homie, ty si svetový. Kapko. Láska. Takže, milá Faťa, tu máš od manžela kytičku. A všetko najlepšie k narodeninkám. Jednu. Idú fúkať sviečky. Fati, ty máš tortu. Dobre, Fata! Fata, napadla tortu! Daj si aj ty trošku. Trošku! Tak teraz ju daj tam, daj Fati. Však hlavný gratulát. Oh. Bola hladná, no bola. Promko sa nevie ovládať. Všetko najlepšie, tvojim narodeninám, veľa šťastia, zdravia, lásky, nech si už dobrá. Aby zožrala tú tašku, mám taký pocit. No, dobre. Poď. Dobre. A púsku jej dáme. Tak, naša láska. A to je kufrik pre Fatinku. A mlčíčku, tak to Mojka ju povedz jej, že ľúbim ťa. Pozri sa, ona pozerá na tvoj darček. Na tvoj darček pozerá. Zdravia, šťastia a lásky. Veľmi, veľmi ťa ľúbime. Tu máme ďalších gratulantov. Veľa zdravia. Horná Všetko najlepšie k tvojim narodeninám, veľa šťastia, zdravia, lásky, plného brúška, dobrých kamarátov a už mi nežer koňa, prosím. Toto je tá Fatina nová bomboška a pozrite sa, takéto hviezdičky a krásne to vonia. Ešte tu máme takýchto gratulantov, áno. A my si tu takto dávame tortičku. Tu je spokojný oslavenec, vysprchovaná a špinavá. Takže dúfame, že sa vám dnešné video páčilo. Bolo to také iné z konského života, čo ste aj chceli vidieť. Fatinka teda oslavila úspešne 11. rok svojho života tuto u nás na farme a ja sa teším na jej ďalšie narodeniny a sviatky, pretože má pár dní predtým aj meniny. My sa vidíme pri ďalšom videu, napíšte mi, čo by vás zaujímalo s týmto po ňom ešte a určite niečo vymyslíme. Tak čaute a ľúbte zvieratka.